Predstavte si, že ochranná fólia na auto sadne na karosériu s presnosťou menšou ako 1 mm. Bez strihania, bez úprav, jednoducho ju nalepíte. Presne to robí spoločnosť PPF Kits. Na začiatku vyrábali šablóny ručne. Na auto lepili pásku alebo fóliu, obkresľovali jednotlivé diely a celý proces opakovali dovtedy, kým všetko dokonale nesedelo. Takýto spôsob však nebolo možné škálovať na stovky rôznych modelov aut. Zlom prišiel s 3D skenovaním. Najskôr začali používať bezdrôtový skener Shining 3D Einscan Rigil. Vďaka jeho kompletnej mobilite mohli prísť priamo do autosalónov a bleskovo nasnímať detaily aj na ulici. Nedávny bezplatný softvérový update navyše pridal viac laserových línií a možnosť skenovania hybridne cez geometriu a markery, čo posunulo jeho efektivitu na novú úroveň. Keď však potrebovali prácu zrýchliť na maximum a skenovať viacero aut denne, prešli na vlajkovú loď FreeScan Track Nova. Tento optický sledovací systém priniesol absolútnu slobodu pohybu. Už žiadne zdĺhavé lepenie referenčných bodov na karosériu. Zložité 3D krivky, čierne či vysokolesklé povrchy moderných aut zvláda Nova s neuveriteľnou presnosťou a rýchlosťou. Od manuálneho obkresľovania k technologickej špičke. Práve vďaka 3D skenovaniu dokázali vybudovať značku, ktorá stojí na jedinej veci – dokonalej presnosti.